No dobré ráno, či dobrý večer, sa praje. Ďalší Slovák, ktorý navštívil Gold Gym, je Rado Filip. Ja som už o tebe rozprával s Viktorom. No tak Rado, pre teba je to zrejme prvá cesta do USA, ak si dobre pamätám, tak? No, pre mňa prvá. OK, no a ako sa... Ako... Som už letel do Ameriky, ale bolo to len prestup v Miami do Salvadoru, keď sme šli na majstrovstvá sveta, takže... Hej, to si pamätám, to bol s nami Ľubo Matejiška, to v podstate len sme sa naháňali z lietadla do lietadla. No ako prežívaš Ameriku? No tak ja si to užívam ako sa len dá. Ja v podstate čím menej sa snažím spať a čím viac byť na nohách, v podstate tu lámem rekordy, čo sa týka, denne spravím aj 25 000 krokov, že nejaký 20 km skoro na nohách. Uh-huh. A užívam si to fakt, ako kde sa dá, tam idem, chodím aj len tak ulice si prezrieť, hlavne tie fitnesska by som chcel obiehať všetky. Pre mňa to je taký splnený sen, lebo už niekoľko rokov som len rozprával, že chcel by som ísť navštíviť Ameriku. Celkovo ten život si skúsiť tu, tých ľudí, tú mentalitu a vieš čo, som nejak takto, som si to aj predstavoval. Ľudia sú tu milší ako na Slovensku, tu na vôbec nikto nerieši, že ja neviem, napríklad ideš v trenkách, bez trička vyzočený, iba naopak pochvália, zostavia, odfotia sa s tebou. Vo fitku sa so mnou pár ľudí fotilo, potom na takej party, čo sme boli skúsiť, akože to bola pool party vo Vegas. A celkom ako, neviem, páči sa mi to tu, sú trošku jednoduchší ako my. Možno aj to je tým lepšie. A čo sa týka toho fitness, tak málo čo tu vidíš takých ľudí, akože, jak by som to povedal, vo forme. Mm-hmm. Bude tu fakt, že kulturista, že typek, ktorý vyzerá, alebo je tu vlastne obyčajný človek, prípadne obezný. No ja si pamätám, Rado, ja si pamätám na svoju prvú cestu do USA, ja som bol zhrozený, keď som videl, koľko tučných ľudí tam je, ale takých morbidne tučných. A potom, keď som sa presunul ako do Kalifornie, tak tam to bolo ako menej morbidne tých tučných, ale takisto bolo ich dosť. Ja som pochopil, prečo majú veľké auta. Proste oni sú tak veľkí niektorí, že my sa do toho auta by ani nevmestili. A ešte si spomínam, že keď sme prišli na Muscle Beach, tak vlastne ja som bol zhrozený, že ako tam vyzerá. My sme prišli v takom období, ja neviem, či tam bol nejaký karneval alebo čo, no nebolo to nejaké čisté, bolo to také jak polokolotočiarske, tak by som to povedal. Ale potom som si vlastne zvykol na to a už som to tak nejak nevnímal. Boli sme si zacvičiť aj v tej posilovni, v tej otvorenej. No ako sa tebe cvičilo v tej otvorenej posilovni? To som sa chcel opýtať. Vieš čo, no presne ako vravíš, prišli sme tam, najprv taký človek akože plný endorfínov, plný očakávaní, že ako to bude vyzerať, vieš, ono najprv sa tešíš z toho prostredia, ale v podstate sa tak trošku otrepeš, oprašíš zo seba tú radosť a vidíš tu vlastne reálne ako to vyzerá, ako sú tie stroje vlastne tom poznačené tým zubom času, alebo ako sa to povie, že je to hrozné ako. Ja ti tak poviem pravdu, že chcel som sa tam fotiť, ale moc sa mi tam necvičilo dobre. Teda by som povedal, že zle, hej. No, tie stroje vonku sú, neviem, niekto povie zabehnuté, ale to už nie je zabehnuté ono. Myslím si, že za tých $10, čo tam necháš, za tých 10 minút, čo tam pocvičíš, lebo fakt tam sa nedá ani poriadne nejaký dobrý tréning spraviť, tak by to mohli trošku zrenovovať, lebo to je pokryté nejakými igelitmi a neviem čím, sú dotrhané sedačky, že ono fakt stráca to potom ten taký, neviem, aspoň keby človek, to, akože zhrozený som bol tiež, máš pravdu. Ja som si tam zacvičil len tak, že som si zobral jednoručky znútra, ako to je taká tá garáž, tak. Čo sa zatvára na noc. Tak. Dal som si nejaké ramena, ja som vonku ani nemal chuť, neviem, nejaký stroj skúšať, lebo ja som sa doslova bál, že by som tam nedostal nejakú plieseň na telo. Vieš, bolo horúco, tak sme boli v tielkách a potom bez trička. Samozrejme zase ľudia, hej, sa zostavovali, sa ma tam pýtali, či idem na súťaž, ja pozerám, no asi ťažko s tými. Nie, za mňa nie, necvičilo sa mi tam moc dobre, ako krásne prostredie, že na jednej strane tu všetko fotíme, ako tu je pekné, na druhej strane robíme aj fotky tej odvratenej strany, že je tu kopu bezdomovcov a kadejakých mimozemšťanov, čo po uliciach vidíš, hlavne večer, keď to vychádza, že no treba ukázať.
ukázať ľuďom aj tú reálnu stránku, že nie je to všetko len krása, palmy a pláž, ale aj kopu špiny, bezdomovcov a hlavne takých, je to cítiť strašne na uliciach moč, ako keby tu mali verejný záchod všade, kde sa postaviš, stiahneš nohavice a... Súhlasím, to sú aj moje postrehy z toho prvého pobytu v USA. Boli ste už aj na Hollywood Strip? Hollywood Boulevard, pardon. Boli sme aj na Hollywood Boulevard. Mali sme trošku problém s tým, že museli sme ísť vrátiť auto. Mm-hmm. Takže sme len tak v rýchlosti sa tam poobracali, pobehali, trošku tie hviezdy pofotili, čo sú na zemi tých známych hercov a osobností. Vlastne z tej takej, z toho balkónu sme odfotili ten Hollywood, ale samozrejme sa tam ešte chystáme si to poriadne užiť, pofotiť a popozerať, ale už tak ako jedným okom sme tam nazerali na nejakých pol hodinky a vieme, kde to je, pôjdeme tam znova. Stará Muscle Beach, keď si pozeral fotky, tak teraz to sú len vlastne nejaké kruhá, ktoré sú tam zavesené a je tam nejaká tabuľka, že to je Muscle Beach, ale chcem tam ísť práve kvôli tomu, aby som si odfajkol, že bol som tam a nedaleko Gold's Gymu, alebo poniže Gold's Gymu terajšieho, je starý Gold's Gym. Boli ste aj tam? Nie, neboli. Tam sa tiež v podstate nie sme to chceli nájsť. Keď sme tu šli, sme sa snažili to niekde zazrieť, ale nepodarilo sa nám s Viktorom. Ale tak určite ešte do nového Gold's Gymu pôjdeme, to je jasné. Čiže mohli by sme to vlastne aj tak spraviť, že si to nájdeme niekde na mape a že rovno by sme šli a som pozrieť. Ono je to zavreté. To je zavreté, hej, to je len nápis. To je len nápis a to je všetko. No ale aspoň si to odfotiť a ako vravíš, odfajknúť treba. Čiže ja si myslím, že máme ešte nejaké pred sebou čo ako by sme chceli vidieť, tak myslím si, že môžeme to tam zaradiť určite. Koľko platíte vy za vstupné teraz v Gold's Gym? Vieš čo, no je to $25 za deň. Čiže za 2 hodinky, čo si zacvičíš. Uh-huh. A je tam možnosť zakúpiť aj treba nejakú zľavnenú vstupenku, nejakú permanentku povedzme na týždeň? Ono potom je tam týždňová za $100. A vlastne ty môžeš chodiť tam koľko chceš krát do dňa v podstate počas toho? Áno, ja si myslím, že toto nikto nerieši, či tu budeš celý deň alebo niekoľko krát do dňa. Jasne, rozumiem. No, ta týždňa by sa ešte dala. Pýtal som sa Viktora, opýtam sa aj teba, no ako ste na tom so stravou? To znamená, že kde nakupujete, čo si varíte? Ešte, no chodíme do supermarketov, v podstate nejaký, čo ja viem, Target tu máš, Ralph, to sú to také vlastnejšie, kde sa dá nakúpiť potraviny. Ako pre nás Slovákov je to trošku drahšie, pre nich je to lacné. Ja by som tu na samom presťahol kvôli tým potravinám, lebo to množstvo, to je pre mňa niečo neuveriteľné, hlavne tých sugar free a low fat a zero calories a také, čo dá sa tu krásne dietovať na jednej strane, na druhej strane, keď sa pozrieš, že čo tu máš možnosti tých takých vecí, čo ti idú akože na chuť, alebo hlavne na oko, že oči by jedli, tak to je neuveriteľné niečo, lebo tu je každý meter niečo, čo sa dá akože kúpiť, nejaká sladkosť alebo takto, čiže ono, ja by som to tak za seba vravím, že ja idem tak 50 na 50. Ja to moc neriešim, čiže ja jem vlastne bielkoviny z proťaku, z bielok z mesa a k tomu jem sladkosti, nebudem ti kláziš. Čiže... A ja keď som v USA, tak neodpustím si zmrzlinu, oni majú také vedierka alebo vedra zmrzliny, tak ochutnal si už? Vieš, no my dávame, to nie sú vedra, ale my dávame tie putka, 400 gramové. Ale tak majú na výber aj také, vieš, ja neviem, že tu má pár kalórií, že dá sa aj kúpiť, ja neviem, Dairy Free, že nemáš tam mlieko, keď nemusíš môcť laktózu. Tu na je to len o tom, že čo si vybereš. Buď rýchlo kúpiš niečo za lacnejšie a menej viac kalorické, alebo si to povyberáš, zapáči si za to a dá sa aj krásne dietovať na týchto sladkostiach obrazne. Mm-hmm. Pýtal som sa Viktora, opýtam sa aj teba, no čo ty ako súťažiaci, čo máš ty v pláne? Ja ako súťažiaci si nechávam nejaké také tajomstvá, ale nie, nie sú to tajomstvá. Ešte momentálne som v objemovej príprave, darí sa mi lepiť kvalitnú hmotu, mám okolo, pohybujem sa od 102 do 105 kg ráno. Uh-huh. A kvalita je vždy lepšia, čo som rád. Ja som vlastne urobil to, že v kuse som začal viac jesť, som pridával a telo začalo zrychovať. A preto ja vravím, že zastaviť akože rozvehnutý vlak, tiež nie je bohvie čo, že by som teraz sa dal do prípravy ako všetci na jeseň
a ťahal nejakých 20 týždňov a potom sa trápil, hormóny si rozsádzal a znova spomalil si metabolizmus. Skôr čakám tak, že si vyberiem nejakú súťaž, povedzme, že by to bolo úplne tá posledná, nejaké San Marino koncom novembra, dal si 10-12 týždňovú prípravu a prišiel tam taký proste plný a dotiahol to fakt, že nakoniec mal síce nejakú rezervu, ale 2 týždne stačí, že nie, že mesiac pred súťažou budem mať, ja neviem, pruhy na zadku, ale s tým, že budem ani nie, že sa tešiť na súťaž, ale na to, ako sa po súťaži nažeriem, lebo to potom psychika, akože to je o ničom. Neužiješ si súťaž, ani nič. No proste si vytrapený. Ako ja som si povedal, chcem ísť, áno, vytrapený. Som si povedal, že chcem ísť tak, že sa rozhodnem, idem na to súťaž a teším sa na súťaž. Nie, že teším sa na to, ako sa po súťaži nažeriem. Toto pre mňa, akože ani pre ostatných určite im neodporúčam takto fungovať v živote. Vieš si predstaviť seba samého, že by si súťažil povedzme v USA v NPC? Taká praktická otázka. Z toho dôvodu, že v Amerike sa súťaží ľahšie? Určite si viem predstaviť. Pravdu ti poviem, nechcem tým nikoho sklamať, ale ja by som tu ostal, alebo sa tu vrátil najradšej, takže mne sa tu páči. No, uvidíme. Ja som akože môjim aj Viktorovým v podstate, keď môžem za ňo povedať, kýve zavol, že áno, takým snom životným je možno tu fungovať a skôr sem ľudí na dovolenku za sebou zavolať, lebo ako je tu všetko, páči sa nám to a keď sme tu prišli, sme si obidvaja povedali, že ako keby sme tu, neviem, sa obrazne narodili, vieš, že cítiš sa tu fakt, že dobre. Aj, neviem, no. Ja ti rozumiem. Ja ti rozumiem. Tam by to bolo, myslím si, že jednoduchšie ako u nás. OK, ďakujem pekne aj tebe za rozhovor. Ja pripomeniem, na telefónnej linke som mal najprv Viktora Vinceho, potom som mal Rada Filipa. Chlapci, teším sa, že ste videli to, čo sme videli aj my zhruba pred 10 rokmi poprvýkrát. V podstate vy ste výrazne mladší, ako keď sme tam boli my. Vidím, že rovnako ste nadšení a v podstate máte rovnaké skúsenosti a zážitky a rovnaký pohľad na Ameriku, ako máme my. Takže ďakujem pekne, držím prsty, nech sa darí, šťastnú cestu domov, no a vidíme sa na Slovensku potom.